Ach, tá slovenská literatúra. Miesto tak záhadné, tak tajomné, že viacero zdrojov sa nezhodne na jednej veci. 100 ľudí 100 chutí? Nie, skôr 100 vied, 100 foriem. V literatúre je toľko pojmov a toľko prostriedkov, že by mi to zabezpečilo 5 sérií videí. Stačí sa len pozrieť na literárne smery. Teraz by som sa ale zamerala na jednu konkrétnu kapitolu. Každý sa určite stretol s týmto typom úlohy. Vypíšte z textu umelecké prostriedky. No to je ešte celkom priamočiara otázka. Horšie je, vypíšte z vety slovné figúry. Presne tak, figúry a tropy. To je téma na dnešný deň. Poďme si ich vysvetliť. Je dôležité ale povedať, že všetky tieto hovadiny, čo prídu, nájdete hlavne v poézii. Ale nie len tam. A áno, sú dôležité aj na maturite. Figúry. Sú to slová, ktoré sú písané týmto retardovaným spôsobom, aby to malo väčší umelecký dojem. Ja neviem, asi to existuje, aby si básnik mohol označiť svoj text za umelecký. Proste sú v textoch, aby tie texty vyzerali a zneli krajšie. Figúry existujú štvoraké. Každé skrášľujú text iným spôsobom. Poznáme zvukové, slovné, vetné a rečnícke. Niekedy sa tie prvé tri označujú ako štilistické. Zvukové figúry sú, ako názov hovorí, založené na zvuku. Opakujú sa tu slabiky, ktoré sú buď rovnaké, alebo veľmi podobné. Patrí tu aliterácia a paronomázia. Aliterácia je opakovanie nejakej slabiky na začiatku slov, ktoré idú za sebou v jednom verši. Napríklad vo vete lízal jeden lilipután lilavkavsté lízatko sa opakuje slabika li. V ďalšej vete Daniel daroval Danke drevenú dosku sa v tejto časti opakuje slabika da. Paronomázia je opakovanie slov so spoločným slovným základom. Nemusia mať ale rovnaký význam. Ako príklad vám viem povedať o popoludnia alebo moja obľúbená slavme slavne slávu v slavných. Tamto dúfam nemusím ukazovať. Pri slovných figúrach sa opakujú nie slabiky, ale celé slova. Paronomázia tu nepatrí z toho dôvodu, že v paronomázii sa opakuje len slovný základ. Tu patrí ale viac prostriedkov. Anafora, epifora, epizeuxa, epanastrofa, pleonazmus a kalambúr, občas aj chaizmus. Poďme sa na ne pozrieť pod mikroskopom. Anafora a epifora vyzerajú podobne. Anafora alebo doslovný preklad. Znovu uvedenie je zopakovanie jedného alebo viacerých slov na začiatku za sebou idúcich veršov. Vždy je to na začiatku. Letel poľom, letel dolov, letel horou ako strela. Letel stepou pustatinou. Vysla pred ním zašumela. Tieto slova označujú anaforu. Epifora je podobná ako anafora, len sa opakovanie deje na konci veršov. Na každom je krv prischnutá, srdca môjho krv prischnutá. Anafora a epifora sú inak jedny z mála figúr, ktoré sa môžu nachádzať aj v próze. Epizeuxa je opakovanie slov v rámci jedného verša. Tvrdo, ako tá skala. Alebo ďaleko za horami. Epanastrofa je kombinácia anafory a epifory. Slovo sa tu zopakuje na konci prvého a na začiatku nasledujúceho verša. A v tom trní rastie kvety rozvíja, jedna žltá ľalia. Pleonazmus je o hromadení slov s podobným významom a synonym. Taj nad nešťastnou korisťou, tie roztržky ich, škriepky z vady sváry. Toto zbytočné písanie synonym má, vraj, zdôrazňovať nejakú situáciu. Kalambúr využíva homonyma ako slovné hračky vo veršoch. Keby nikto nevedel, čo sú to homonyma, sú to zvukovo podobné, ale významovo úplne odlišné slova. Spojenie ako asimiluje, nič, čin, nehodný, nevhodný, alebo krutňava závratu, po ktorej túži muž a éterický sen pre duchovnených múz sú typickými príkladmi. Chaizmus je zopakovanie tej istej vety, ale druhá veta má slovosled trochu prehodený. O práci všetká česť práci všetká. Vetné figúry skrášľujú text tým, že spájajú slova a vety zaujímavým spôsobom. Jedným z týchto spôsobov je asyndeton a polysyndeton. Tie sú založené na spojkách. Asyndeton zámerne vynecháva spojky, hlavne spojku a. I z ulic mesta mi tak mnoho uniká. Autiaky, rušne, parolode, stroje, výbuchy pušiek, delá v divé boje. Naopak polysyndeton to s tými spojkami mierne preháňa. Tvoje oči mátožné a cudné a hlboké a sladké ako studne. Ďalšie dvojica. Elipsa a zeugma.
Elipsa vynecháva slová, ktoré si ale ako inteligentný tvor Homo sapiens sapiens vieme domysliť. Typické je to hlavne v porekadlách. Tomu hovoríme ustálená elipsa. Napríklad, aký otec, taký syn. Namiesto, aký je otec, taký aj syn. V umeleckých textoch, no nič to, tu zas malý čas. Tomu hovoríme zase aktuálna elipsa. Pri zeugme alebo násilnej elipsy sa vynechávajú tie slová, ktoré by tam kvôli významu a gramatiky a zmyselnosti, tiež som použila polysyndeton, mali zostať. Napríklad, vidieť a hovoriť s niekým namiesto vidieť niekoho a hovoriť s ním. Apoziopéza sú tie 3 bodky, keď niekto nedokončí svoju odpoveď. Neznamená to ale to, čo milo používajú úryvky v čítaní s porozumením, alebo čo som použila ja už niekoľkokrát behom týchto minút. V tomto prípade sa mi proste nechce a nemá zmysel písať celý úryvok, keď je úplne zbytočný. Inverzia je zmenenie logickej postupnosti slov. Typické to bolo pre Hviezdoslava, preto mu nikto nerozumel. Vzácny ovšem citu nevinnému. Parentéza. Doslovný preklad vsúka. Je to vsunutie nejakého krátkeho vysvetlenia alebo vety do už existujúcej vety, alebo ako ja tomu hovorím, tá by the way poznámka. Dvojica klimax a antiklimax. Klimax je postupné stupňovanie a zveličovanie. Používajú sa tu často synonymá, ale nie vždy. Antiklimax je toho opakom. No zostal som tu deň, 2, 3, týždeň, mesiac, rok. Ukradli potraviny, ukradli ovocie, jablká, kompóty a nakoniec tam ostala iba slivková kôstka. Oxymoron okrem otrasného názvu znamená spájanie dvoch slov, ktoré majú opačný význam. Blčí mrazivou horúčkou, alebo moje obľúbené pomaly ďalej zajdeš. Paradox je presne to, pričom človeku vyskočí otáznik v hlave. Sú to nezmyselné výroky, ktoré idú priamo proti sebe. Nie je to oxymoron, ten spája iba slova opačného významu. Paradox označuje celú vetu. Musím byť krutý, len aby som bol milý. Nikto nechodí do Bily, lebo je to tam preplnené. A moje obľúbené, čím si nápadnejší, tým si nenápadnejší. Nakoniec paralelizmus označuje opakovanie veršov alebo v próze vied. Má milá premilá, však pekné oči máš. Šťastný je to človek, čo na ňo pozeráš. Má milá premilá, však pekné líčka máš. Šťastný je to človek, čo mu ich boskať dáš. Rečnícke figúry nám hovoria, aký postoj má hovoriaci k danej veci. Rečnícka otázka sa používala vo všetkých žánroch rečníckeho štýlu. A síce je to otázka, odpoveď sa nepíše. Buď je nepotrebná, alebo je odpoveď zahrnutá v texte a len to robí viac dramatické. Rečnícke zvolania vyjadrujú vzťah autora k téme. A ty morho, hoj morho, detvo môjho rodu. Pri apostrofe autor osobne oslovuje neživé predmety, neprítomné osoby, dokonca aj neživé osoby. Pozdravujem vás, lesy, hory, von z dediny vzali nás salaše pánske. Vráťte mi ho skoro, vy hole fatranské. A všemocne známe, ó vy čierne hory, ó vy sivé skaly. Trópy nemajú skrašľovať text ani nepridávajú estetickosť. Nepriamo poukazujú na predmety na základe nejakej rovnakej vlastnosti, podobnosti či súvislosti. Patrí tu epitetom, personifikácia, antonomázia, metonymia, metafora, alegória, hyperboly, synekdocha, symbol, prirovnanie, irónia, sarkazmus, antitéza, parabola a perifráza. Epiteton alebo básnický prívlastok je nejaké pridané slovo, ktoré má zdôrazňovať určitú stránku predmetu, buď reálnu alebo umeleckú. Táto vlastnosť môže byť stála, epiteton constans, napríklad líčka červené, alebo viac umelecká, expresívna a zbytočne poetická, epiteton ornans, chmúrne žiali. Metafora je široký pojem a často sa mýli s metonymiou, alegóriou alebo personifikáciou. Každý pozná definície a knižné príklady, ale mimo nich sa ťažko určujú. Pokúsim sa v tom urobiť poriadok. Pri metonymy musí byť nejaká logická súvislosť. Napríklad namiesto označenia ľudí sa použije názov miesta, kde žijú. Dedina mlčí s otvorenými ústami. Nemlčí dedina, mlčia ľudia, ktorí žijú v tej dedine. Ďalej sa môže namiesto času použiť vec, ktorá je s časom spojená, napríklad hodina odbila, alebo sa použije meno tvorcu, firmy, formy a tak ďalej. Čítam kukučína. Nečítaš kukučína, čítaš iba jeho dielo. Druh metonymy je antonomázia, kedy sa namiesto mena osoby použije charakteristická vlastnosť. Buď sa vlastné meno významnej osoby nahradí nejakým všeobecným pomenovaním, ktoré vyjadruje charakteristickú vlastnosť danej osoby, napríklad objaviteľ Ameriky namiesto Krištof Kolumbus, alebo sa namiesto nejakej vlastnosti použije meno,
ktoré je s tou vlastnosťou veľmi často spájané. Napríklad Judáš. Judáš v Biblii, ak sa nemýlim, bol ten, ktorý zradil Ježiša Krista. Preto, keď niekto povie ty Judáš jeden, má na mysli ty zradca jeden. Áno, viem, že sa ten muž podielal na dolapení a použitím kliatby Cruciatus na mučení Aurora Franka Longbotoma a jeho ženy. Meno! Povedzte mi to prekliaté meno! Marty Crouch! Ďalší typ metonymie je synekdocha, kedy sa význam jednej veci alebo časti jednej veci preniesie na vec druhú. Vysvetlím, pochopíte. Napríklad, nebolo tam ani nohy, neboli tam celí ľudia, nie len ich nohy, alebo naopak, sála tlieskala. Netlieskala miestnosť, tlieskali len ľudia, ktorí sa v tej sále nachádzali. Je dôležité povedať, že tieto dva predmety musia mať spolu kvantitatívnu súvislosť. Pri metafore sa vymení jedno alebo viacej slov za iné. Musia mať ale niečo spoločné, napríklad vlastnosť, funkciu, ako sa pohybujú a iné. Napríklad kvapky cinkajú ako vosk. Najčastejšie sa metafory týkajú vonkajšieho vzhľadu, ale nie vždy. Pri jej druhu, pri personifikácii, sa vymení vlastnosť neživej veci za ľudskú vlastnosť. Možno si teraz hovoríte, počkať. To znamená, že personifikácia je typ metafory a že všetky úlohy, kedy sa vety delia na personifikácia a metafory, sú zbytočné, lebo je to úplne to isté? Ja neviem, nikdy to tak nepodali. Ako som hovoril na úplnom začiatku. Tak tajomné, že viacero zdrojov sa nezhodne na jednej veci. Alegória je typ metafory, pri ktorej sa vymení postava, udalosť alebo myšlienka za celý opis, lebo sa nemôže alebo nesmie vyjadriť priamo vetou. Práve preto môže byť alegóriou aj celé dielo. Často sa využívajú v biblických textoch. Hyperbola má zveličovať a zvýrazňovať určitú vec. Zem dupotom a nebo rikom sa otriasa. Symbol je označenie predmetu znakom, ktorý by mali všetci poznať, lebo sú ustálené, zaužívané alebo všetkým známe. Každý vie, čo znamená čierna mačka. Prečo? Je to ustálené a bežne to používajú rodičia, najmä na tých cestách. Prirovnanie je niečo, čo milujem. Nič nekomplikuje, proste priamo porovnáva vec s inou vecou. Bežne sa využívajú porovnávacie spojky, bohužiaľ, ako v slovenčine je to bežné, nie je to pravidlo. Existujú totiž bezspojkové prirovnania. Irónia a sarkazmus. Irónia používa kladné slovo v negatívnom význame. Je ale dôležité použiť sarkazmus je bezohľadný výsmech, kde sa ukáže, ako veľký prasiak je hovoriaci. Antitéza je opak nejakého tvrdenia. Otáznik pochopíte. Na tváři lehký smích, hluboký v srdci žal. Parabola sa viaže na udalosť alebo jav, ktorý je pre nás smrteľníkov častejší. Podobne ako pri bajke má parabola mravoučné zakončenie. Od bajky sa líši tým, že to samotné mravné ponaučenie sa nesformuluje na konci, ale vyplýva ze celého textu. Často sa nachádza v Biblii, vraj. Ako príklad sa často používa o svätoplukových synoch a 3 prútoch. Viac to neviem vysvetliť. A nakoniec perifráza nepomenováva veci priamo ako normálny človek, ale opisuje ich jeho najtypickejšími vlastnosťami. Napríklad namiesto Bratislavy človek povie Krásavica na Dunaji. Na záver všetky tieto prostriedky zhrniem a zopakujem do stromu. Umelecké prostriedky sa delia na figúry a trópy. Figúry sa delia na štilistické a rečnícke. Štilistické sa ešte delia na zvukové, slovné a vetné. K zvukovým patrí aliterácia a paronomázia. Slovné figúry sú anafora, epifora, epizeuxa, epanastrofa, pleonazmus a kalambúr, dakedy ešte aj chaizmus. Medzi vetné patrí asyndeton a polysyndeton, elipsa a zeugma, apoziopéza, inverzia, parentéza, klimax a antiklimax, oxymoron, paradox a paralelizmus. K rečníckym figúram patrí rečnícka otázka, rečnícke zvolania a apostrofa. K trópom sa zaraďuje epiteton, metonymia, metafora, hyperboly, prirovnanie, irónia, sarkazmus, antitéza, parabola a perifráza. Metafory sa ešte dajú rozdeliť na alegóriu a personifikáciu. Metonymia sa tiež dá deliť na antonomáziu, synekdochu a niekedy sa k metonímii priradzuje aj symbol. Musíte to všetko vedieť? Je dobre mať o tom aspoň nejaký prehľad. OK, uznávam, že nie na všetko sa pýtajú. Je to niečo ako maturitná slovka z angličtiny. Je tam asi 6 žánrov, ale pýtajú sa väčšinou na 2. A problém je aj to, že sú zdroje, ktoré hovoria niečo úplne iné a nezhodujú sa. Napríklad niekde bola veta ty Judáš jeden označená za metaforu. Robila som toto video zbytočne? Pravdepodobne áno, ale čo už. Dúfam, že to aspoň niekomu pomohlo. Znepokojujúci fakt na záver.
Na Mount Evereste je cez 150 mŕtvol, ktoré sa používajú ako orientačné body.